Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašiank, Andrea Kiráľová, Zuzana Kizeková, Kristýna Svarinská, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Kľúčka a Michal Halon. Ďalej hrajú Prečo sa sťažujeme, že nám nerozumejú a uzatvárame sa v našej bolesti, namiesto toho, aby sme počúvali a porozumeli našim blízkym? Diego, čo je s tebou? Zbláznil si sa? Ty chceš nechať skupinu teraz, keď začíname byť slávni? A tebe šíbe, alebo čo? Diego, prečo chceš odísť? Nerozumiem ti. Je to moje rozhodnutie. Nebolo to pre mňa ľahké. Čo, nevidíš všetko to, čo sme doteraz dosiahli? Zbláznil si sa? Diego, čo ťa prinútilo sa takto rozhodnúť? Je to niečo veľmi osobné. Je niečo dôležitejšie ako skupina? Diego, okrem toho ti pripomínam, že máme podpísanú zmluvu, OK? Nemôžeš odísť len tak, ako by nič. Prečo si to nepremyslíš? Daj si pauzu a premysli si to a potom bude všetko Pauza super. Yin-yang, na pohoda. nič. Keď do vzťahu zapletieš pauzy, je to na nič. Mládež! Čo sa stalo? Čo ste nepočuli zvonček? Nepočujem odpoveď, áno, nie? Do tried. Poďme, čo robíte? Do tried! Chcem vás tam i hneď vidieť. Mia vám nepovedala nič o skupine a choreografii? Nie, nič mi nepovedala. No pozrite, Mia si myslela, keďže vy ste taká božská, že by ste nám mohli pomôcť so skupinou. Na zozname máme kopec dievčat a pozrite sa, okrem toho, ako sa na vás pozerajú. Babi! Ahoj. Selina, myslím, že to nie je vhodný moment. Mám veľa práce a okrem toho, pochop, mám veľké rodinné problémy. Naozaj mi to je ľúto, rada by som, ale nemôžem to urobiť. Nie, to nám nemôžete urobiť, prosím. Je to otázka života a smrti. Nerozumiete? Všetky tieto dievčatá sa tešili a prosím vás, pozrite, ako vás obdivujú. Pozrite sa. Dobrý deň, Alma! Dobrý. Bože môj, no tak dobre. Tak dobre, naučím vás tancovať. Vážne? Wow, ste úžasná, super. Neverím tomuto vážne. Áno, áno, tak budem aspoň trošku bližšie k Roberte. Aspoň s ňou budem častejšie, nie?
lebo nechcem, aby trávila veľa času sama. Hej, babi, Alma Rejová bude našou choreografkou. Ferrerová, Pazová a spol. Ešte raz prídete, čo i len o minútu neskôr. Vyhodím vás všetky 3. Na miesta, poďme. Dobrý deň, mládež. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dovolíte, pomôžem vám. Ďakujem. Pani profesorka, poprosím jednu z vašich študentiek, aby so mnou odišla do zborovne. Kolučiová, poďme. Ale prečo? Čo som urobila? Dobre viete, čo ste urobili, poďme. Deje sa niečo? Áno, slečnú Kolučiovu potrestáme. Poďme. Ale to je u vás zvláštne, Mia. Ale veď ja som nič neurobila. Nezostáva vám nič iné, musíte ísť. Kolučiova, nebudem čakať celý deň, poďme. To snad ani nemôže pravda. Tomu nerozumiem. Ticho! To isté. Čo je so študentkou Pardovou, keď nie je na mieste? Pani profesorka hovorila, že bude chýbať, lebo sa cíti veľmi, veľmi zle, viete? Aha. To nie je pravda, chce ma oklamať. Ale za to mi zaplatí. Zaplatí ti za to. Čo chceš urobiť, Diego, prosím ťa? Dôveruj mi. Prosím, môžem ísť na WC? A prečo ste neboli na WC cez prestávku? Lebo sa mi chce až teraz. No, Diego, nie. Čo? Tak dobre, choďte. Ale nie, že tam budete dlho, Bustamante. Ďakujem. No, poďme. Hej, Pilar, teraz príde časť, keď si tá stará pomstichtivá dá dole masku dobrého človeka a podreže nám všetkým hrdla. Chcem vám povedať 2 veci, než začne hodina. Prvá. Povedzte Roberte Pardovej, že som jej vďačná za všetko, čo pre mňa urobila. Áno, jasné. Viem, že to urobila z dobrého srdca. Pani profesorka, prepáčte, ale môžeme vedieť, čo sa stalo s pánom profesorom Beethovenom? Nie. Nechcem o Iláriovi hovoriť, iba vám chcem povedať, že bolo milé znovu ho vidieť. A tá druhá vec, čo vám chcem povedať, je, že vám nedám tú písomku, ako som vám minule povedala. Buďte ale potichu, mládež. Dúfam, že napriek tomu budete riadne študovať podľa vašich potrieb. Ale tentokrát nájdeme inú formu, ako vás ohodnotiť. Hej, mládež, poďme! H-I-L-D-A! Go, Hilda! Go, Hilda! Go, Hilda! Go! Giovanni! Pozrite sa. Hilda vyzerá nejaká smutná, nie? Áno, aj mne sa zdá smutná. Možno to neskončilo dobre s profesorom Iláriom, nie? Počkajte ma v zborovni, Kolučiov. Ale prečo? Lebo to vravím a hotovo. Mám strach, Alicia, čo urobím? Mia, čo ste spravili, že je taký nahnevaný? Prisahám, že nič. Prišiel a vytiahol ma z triedy. Ach, študenti vždy hovoria, že nič neurobili, ale v škole je to ako v cirkuse. Vďaka vám. Nie, Alicia, prosím, nenechávajte ma samú, poďte so mnou, prosím, nenechajte ma s ním samú. Ale ja musím ísť teraz do banky. Pardon. Taktiež je ťažké byť mnou, Mia. Alicia! Dobre, tak sa majte. Čau. Alicia, Čau. Nič som neurobila. Tentokrát som nič neurobila, naozaj. Pepa, zodvihni, prosím ťa. Neodpovedá. Pepa, keď budeš počuť tento odkaz, prosím, zavolaj mi, áno? S Bohom. Mama určite si vzala niečo na spanie, netráp sa teraz aj kvôli nej, áno? O, Bože môj. Ako len poviem Pepe o tom, čo sa stalo, Roberta? Mama, nemohla by si utešiť mňa aspoň tentokrát? Zlatko. Aj mňa to predsa všetko bolí. Bolí ma to za teba, za Pepu. Za všetkých, zlato moje.
Viem, že si na tom zle, ale povedz mi, čo môžem urobiť, aby si sa cítila lepšie. Povedz, čo chceš a urobím to. Odiď. To je to najlepšie, čo môžeš urobiť, OK? Odísť. Ako ťa mám utešiť, keď chceš, aby som odišla, Zlatko? Radšej dýchaj zhlboka, upokoj sa a poviem ti jednu dobrú správu, áno? Prečo ju radšej nepovieš tomu svojmu frajerovi? Nechaj ma, prosím, mama, nerozumieš? Chcem byť sama. Tak dobre. Poviem ti to teda neskôr. S Bohom, Zlatko. Nemôžem nechať ani omrvinku. Kvôli potkanom. Sú tu potkany? Pozri. Prekvapenie! Môj matrác! Priniesla si mi nový matrác! Tak uvidíš, čo ti urobím. Budem operovať ja teba. Na hlavu, na hlavu. Ale nevyzerá, ako by žil na ulici. Je dobre živený, však? To preto, že ty sa do toho nemiešaj. Ty s tým nič nemáš, OK? Poď sem. Nepreháňaj! Počuj. Vieš, že si braček, akého si zaslúžim? Poď. No, nepreháňaj! Povedal som, že som v zborovni. Prepáčte, ale bola plná, tak som si povedala, že radšej počkám tu. Zoberte si, to je pre vás. Lenže ja toto nejem, viete? Musíte to zjesť. To je rozkaz. Prečo? Pretože je to čas trestu. Prepáčte, ale mám aspoň právo vedieť, čo také zle som urobila? Niečo neospravedlniteľné. Máte všetko, aby ste boli šťastná a necháte sa unášať smútkom. Ako? Prepáčte, myslím si, že som vám dobre nerozumela. Prečo ste ma vytiahli z triedy? Lebo som vás nevidel pripravenú na hodinu. Chcel som vás povzbudiť. To vážne? Ja viem, že sa ani nepoznáme. A nerátam, že mi poviete o vašich veciach, ak nechcete. Ale je dobré niekomu sa vyrozprávať a hlavne, ak je niekto taký smutný, ako ste vy, veď ten veľký smútok je vidno vo vašich očiach. Mia, čo by ste rada robili? Chceš sa mi plakať? Jediné, čo chcem, je plakať. Tak potom plačte. Ale nie o samote, áno? Nie, mama, prečo nejdeš s tým novým fešákom a mňa nenecháš na pokoji?